A nechaj to pikovať random. Nepikuj ty. Dáme arenu, sa to pikuje random. Že nechám to len tak, že takzvaný, že na náhodu? No, ale fakt teraz. Dobre, dobre. Nájdeme, ešte raz sa necháme potom a necháme, že niekto pikne samo. No, to by sme mali. Tu poslednú. Ježiš, tak on si zoberie úko, čo je rýchlejšie než moja sona. Nie, nie, toto je ten pomalší úko. Hej. Ja som zavolil, že tých máš 6. Toto je Savage úko. Savage úko? Savage úko, yes sir. Nechávaš to na náhodu, hej? 30 sekúnd ešte počkáš. Nie, počkám ako ty. 2 sekundy dokonca a potom piknem. Tak ale počkaj, ale keď jak ja, tak potom musíš zapnúť aj video, vieš? Že by som tam pustil tvoju kameru. Ticho, teraz sa tu proste riešia veľké veci. Crashing Garage. No nič, musí ísť. 1, 2. Proste nič iné sa tam hrať nedá. Proste počúvaj, ty rozmýšľaš 50 sekúnd a aj tak tam pustíš tých istých čempov, čo hráš furt. No, daj tam Roto, Scandi, Gaius, je jedno. Tam pre... Že Gaius. Adios, počkaj nás. Nepúšťaj. Normálne už tam klikal, podľa mňa. Jak naps. Strašne si tam už išiel kliknúť. Ja už som mal myšku na tom takto dole. Ajajaj, tuto oné, counter mortu normálne. Takéto tajné taktiky? Bome. Skúsiť Shushan? Mal by si zobrať ninju. Alebo toho nového. To bych spíš... Dúfam, že sa nepozeráš, čo som ti zabanoval, aby si mi... Nie. Tým. Nemám ono. Lebo ja som ti to zabanoval. Hneď v chvojku. Nemám. Ako mne si zabanoval, mne si zabanoval podľa mňa buď Sify alebo Rotosa. No? Jedno z tých dvoch určite. Tak logicky áno. OK. Tak to som rád, lebo ja som ti nezabanoval Uka, takže to som spokojný. Uko. A čo spravíš, keď Cardiel dostane stun? Že to nebude môcť klancnúť? Podľa mňa nedostane. Nie? A keď áno? Či ty nemáš obleteného stunsete? Má? Lebo môj nemal minulé kolo, tak dúfam, že tvoj tiež nebude mať. Ale to bude mať taký, že na všetkým, že na dve kola, nie na jedno. Mal by si začiť na trojkou. Mal by si dať iba A1, že čo to povie. Ej? A inak ale mal by som asi. Je to také, že asi by som mal. Pôjde, máš 0 sekúnd. Jaj. To je dobré. To je dobré, že... Počkaj. Ale seraz! Mare by to narfnú to. Než ty musíš umreť. Dobrý dymič. Kamaríte! Čo? Ty si jej nedal dole ani boss. Tak keď má viac HP, bol ser set ako ne. 110 HP, ale hlavne ona má reaction triple. Veď som videl. A dovi. Dobrý dym si dal skendim. Takže naložený. A teraz mi ich vypne všetkých. Oh. Roto sme iba poslal fotku, dávaj znova, ale... Že iba, že čau, Jakub. Odštartuj to. Dobre, ideme, počkaj. Adios, confirm, dobre. 3, 2, 1, teraz. Keď tam uvidím to free to play, tak insta... Áno, idem proti Adiosovi, let's go. To nechaj na auto, iba si to nechajte piknúť same. Chce to vybrať. Nechaj to vybrať iba ono, nech ti to vyberá, neklikaj. Počkaj, inak ja som nedal to naše predošle na YouTube, že? Ja to pripojím, okej, pripojím to na konci tohto videa, môj prvý stret s Adiosom. A nepoviem, že ako to skončilo. Ale vy nechávate to, hej, ono na random. Ako mne by to na random dalo Lily. A druhého Kaimara. To podľa čoho vyberá? Najväčší power. Hej, tak preto mi minulo vybralo Raku. Ktorá no. Má normálne nič. Raka má 134 628, myslím. Power. No? Mhm. Čiže máš ju v reziste? O, mám.
Máš. Určitě nemá 129 852 pavé. Má. Som si to kontroloval. Dobre, že je 22.16, chýba mi 120 tisíc v TVCčku a ja tu hrám proste live arenu. Adios, jaké sú pocity? Daj im pokoj. Ja som jednu vec mal spraviť, to by ťa úplne odjebalo. Ježiš, to keby som spravil. To by bol ako... mal som. Ty si ideš dať normálne, že video, že Starhim si daj. Vieš, prvú arenu, potom zadvihol som a potom som bol. Porazil som všetkých. Počúvaj, ja som mal dať miesto Candyho Hefraka a ty by si mi ho zabil s Rotosom a normálne konečná by bola. Normálne vymalované. Ty môj blázen, to som mal spraviť. To prečo som chytil toto proti sebe, len tak sa chcem spýtať. To som mal spraviť. Pozri sa tu. Čo? No pozri sa, proti čomu hrám. Normálne tam má Gemba a ty si ho banol. Nebanol, on si ho dal ako lídra, ty divi. Jaj, dobre, čo sa na mňa zlákol, že by si banol Gemba. Ani jeden stun? Aha, takže Adil sa narodil pod šťastnou hviezdou, dobre. OK, zhodil mi stone skin, OK, berem. Berem, Adiosiňo. Hop. Hop. Resistent. Takže nezomrel. No poď, ukáž, že jakého máš silného... Ty koky. Počkaj, ani jeden stun ešte neprocel tomu ukovi. A ty čo si čakal, keď máš normálne ukaz vyšu? To môj uko dáva tak 2 až 3. No, dáva. Priemernej slovenskej rodine. Dával. Hop. Extra kolo. Nič. Toto je normálne, že je ne-RNG hra. Ooo. S Dikris atakom si toto ubral. Počkaj. To ma naložil, ne? On ti vraví. On keby mal plus 2 toho rotosa, tak ako ty, tak ho mal lepšieho než ty. Ale fakt. Počúvaj, ešte stále nedal. A poď. Hneď extra turn. Dostaň a vypni uko, hilni sa Rotosa. Nemáš Redia trojku. Jasné. Nie extra kolo, ty idiot! Jejda. Počkaj, normálne ani nedýcha. Normálne ani nedýcha. Adios. Nie! Ty pr... No? Yes. Yes, yes, lebo proste mám silného Rotosa jak blázon. Počkaj, teraz ešte ma tu ne. Porobí. Počúvaj, tak toto bolo ďaleko tesnejšie. Toto bolo ďaleko tesnejšie. Štartuj to. Dobre. 3, 2, 1, teraz. Ty si feťák. Povedia už, že ste to odpočítali. Dobre, však. Ale nechaj to oné, hej. Nie, normálne piknúte. Neviem, nechaj to proste automaticky, nech to pikne. Ale počúvaj, však by to tam dalo iba tanky čempov crash. No čak ideme sa tu proste mlátiť. Nie. 30 minút. Dobre, tak mi, teraz mi povedz jedného čempa, čo ja nezahrám a ja ti poviem jedného, čo ty nezahráš. Keď takto chceš. Rotos. Dobre, čiže musím hrať bez Rotosa. OK, a ty si hral vôbec čo? Ja si to už ani nepamätám, čo ty ja hráš. Ja nehrám nič, to je úplne jedno, čo ty mi povieš. Nebudem môcť hrať Bivalda. Dobre, dohodnutý. Ale pikuj, ale... Bez Cardiela hráš. Bez Cardiela? Mhm. Ale počkaj, ty si mi banol jedného, ja mám dvoch. Nie, to je champ. Ja mám troch Rotosov si predstav v tom jednom. No a to ty ho máš ale z jedného. Tak ho daj na plus jedno. A ktorého z tých troch si mi banol crash? Toho, bude sa šetriť.
Děcko jeblé debilné, retardované skupené. A nic nevím, že doma je tatko jich opustil, doma je nehal jich do... Třeba já vyžíval, že jsou nás jako kot. Horizont. Byli nějak no. Děcko je bletý kokot. Turbo děcko normálně. Aki nekal se nefek, aki nekal se nefekete. Ale aspoň dobrý praktis, pak je lepší minus, to je jasný. Aha. Aha. Takže ovečka. Co mě ubral? Počkej, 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 ale teraz to může být kritické, ale my... Prečo? Prečo neubral nič? A dostal ještě aj stun? Teraz rozmýšľam, že či to spraviť, ja asi takto. Ja, ako ja si tu pískaň dávam, ja nepískaň nic, ja som utnutý. Áno. Ja sa pýtam, že či budem mať 2073 bodov, alebo koľko vlastne po tejto hre. Krešinger, to zase brzdí. Počúvaj, jak nedáš weak hit? Tak to ako rovno sa normálne akože môžeš zahrabať. Okamžitý vighit toto musí byť. Okamžitý vighit. Počkaj, počkaj, nie, to musí procnúť. Ale on umre. Idiot! Počúvaj to, čo ty skúšaš? Jakže nevighit? Počúvaj, vy hráte proti mne? A to normálne, tuto neexistujú proste vighity, nič? Ale ty nevieš. Toto sú strašné veci. To vôbec nie sú srandy. Ty mi ideš dačo vraviť, keď tu dávaš normálne, aha, aha? Nie, on vidí to prvý. A nech ide okamžite Rotos. Rototo. Dobre, ty dáš buffy. Ale ty si daj buffy. Nemám buffy. Ja dáme stúny. Ty umri. Takže takto. Je zresetnuté cooldowny, to sme chceli. A ty nemôžeš ma zabiť teraz. Ty podľa mňa nemáš, máš. Počúvaj, prečo on nedostáva damage normálne? Musíš ho zabiť. Ty idiot, hlupý! Prečo mi dal tú trojku? A on ho neprocol. Procol. Len máš kolo kvázi ty. No ale on mal ísť na kolo. Oh. Ticho! Čo máš nervy, debilko? Normálne sa mi potia ruky teraz. Myška mi kleže po stole. Ja som normálne mi ty myška, ale teraz sleduj. Nie. Rototo? Nie. Ty musíš zabiť jedného z týchto dvoch. Dobre. Tu. Nemáš to! Nice. Nemám to! Nie, stun, ty idiot!
Počkej. Jak pozdě si ho dostal? Pojď. Let's go. Prečo nikoho nezabije? On nechce zabíjať. Čo robí normálne v takejto, že vojne? Nie! Čo? Toto nie je možné! Počúvaj, čo sa to deje? To je ťažko, keď máš, vieš, proste... Však má 7000 atak, 290 crit damage. Candy na estrogene. Na excelentkách. To je ten váš jebaný Gainer, chlapci. Počúvaj, to absolútne sa nemá diať takéto veci. A to koľko má tá CP HP, mi povedz. Ale ty mi tu vôbec nevyprávaj, keď tu normálne ty máš ovcu a po prvom kole sa prebudíš. Však a koľko to má trvať? Sa proste bude healovať. Ty je dlho už tam máš tie ovci. Však to je ovčák. Počúvaj, nerivajvuj ty dement. Ty si tam daj buffy. Ja si tam dám buffy. Aj tak ťa idem teraz stripnúť. Tak je jedno, kľud. Ne. Čo ty chceš koho stripovať? A ty mi tu nevyprávaj. Proste perfektné veily. Počkaj, musí zabiť toho Uka. Není nezabije. Boha, aby nezabil no, Uka. No je Boha. No, krása. No tak zabi si ju. To mi nevadí. Po teraz si totálne piči. Počkaj. Jasné, on proste, že A3 Pition, A1 Blog Revive? Blog Revive je dobrý. Dobre, to som asi tam nemal dať ten... Počkaj, nemáš Ready Revive. No jasné, že mám. Ty vyjebány. Ale ako to mi je, ako vidím, tak ty máš aj... Ale ja som už predal. Ty máš aj Ready Revive? Ale... Ja som reálne prehral. Proti Crashingerovi som prehral. Čak, ja som mňou s nima namal, a to akože to by bola úplne hamba. Ale tu sa proste hrá na bany. Normálne. Nemáš ready... Ty koľko vjebaný. Prečo máš všetko, čo sa dá ready vždy? Lebo máš proste refresh na sesorky. Musíš mať minimálne jednu. Ani jedna! A stúlny dva. Bam! Ty môj koľko. Nechcem ti nič hovoriť, ale nevygýtnem, vieš o tom teraz a trojkou. Co, ty mi to za... Ty bych to úplne nezakřík. Nie, ty idiot! Ty jedný dement! Ok, teď už bych to úplne nezakřík. No už som prehral, toto už není kam, akože... Není kam? Ja som prehral proti Crashingerovi. Ľudia, nejako strácam signál, tuším sa vypína video. Kúrník, toto je prvýkrát, čo je... Nie, no dobré, dávam auto. Môžeš vypnúť. To ešte môžeš vyhrať. No, môžem to ešte vyhrať. Môžem ho unudiť, alebo že crasho... Nie, aj keby mu vypadne internet, tak proste by to dal. Nie, on sa pripojí na mobile rýchlo. Už by to doklepali. Takže ja som práve, že nepripájal, niekto hrá na auto. Počkaj, ten úkol, ako máš fakt ospraveného v tom 340, či koľko, tak to je kaká rakovina. No skoro 300 páde, ja ti vravím, že to je rýchlejšie ako moja arbiterka. To je strašná rakovina, kámo. Keby to mal, by to mal boost vlastne. Keby tam máš namiesto toho Pitiona takého iného. Áno, nemal som nadávať Pitiona, to bol úplný podľa mňa, bullshit. Keby tam vezmeš... Ja som tam mal zakliknúť toho UDKčka a potom mal som zobral PT. Hej, a potom som zobral. Tak to by som bol dobre vybavený, no. No. To bolo, ale by som sa nedostal ani cez oný, vieš, cez tie debuffy onej. Haus. Ukáž? Počkaj, no, už som chcel povedať, že zrazu to trvá normálne dlho, ty kokos, predtým si normálne... Zrazu, pozeraj, normálne tu to len tak stuní zprava zľava. Počkaj, vieš, toto sa musí... 8 že... minút 24 sekúnd. Toto sa, že uloží, skrínuť, vieš, poslať... Ale... Na profilovku. Na profilovku. Do CVčka. Počkaj, označíme, že Targyho, že takto sa to robí. No dobre,
Ideme ešte raz skúsiť, ja už som dosť vyčerpaný z toho. Ešte ideme. Hej. A dáme zase ban, a že sa nemôže sa dávať. Nie, teraz musíme bez banu. Adios, poď. Počkaj, ja som do rytmy. Dávaj, hľadaj, ja som dal cancel. Dávaj. Počúvaj ty, dávaj, dobre, zapol som to. Dávaj. Nenašlo nás to. Ja som to nechcel skliť. Dobre, finito, ide one. Adios versus one, verzia 1. Bude mať ani intro? Jaké by to mohlo mať intro? Proste, jak ma snipol ten kokot, chápeš? To je jebička. Čiže to keby ste v golde, tak to už úplne prehrali vám, no bo však zoberiem Rotos a nemá nič. Ale kľud. Dobre, kľud. A Rona ti zoberie? Ako? Čo fetuješ? Chlapci, musíme zachovať kľud, dobre? Počkaj, to by jeba jak blázon. To čo je tým Maranom, ale že vieš, ak zničíš? Čo mám na neho ban? Nedá ti na neho ban. On tam teraz pikne UDKčko, ja som piči a dajem ban na ale. Čiže si ma dorabanovať, lebo inak si nezahra, chápeš? A čo však dáš mu ban aj, že ma to nerieš vôbec, to Warlord bude v pohode. Počkaj, no ma je to zober, potrebuješ ten piesku. I ešte jedno, tak mňa zoberie Rotosa. No iné DPS-ko nemáš, nie? Čože zoberie Rotosa? Či čo tam hráš ty inak? Prečo Gajusa, keď tam je Sify? Pusfaj, ty mi nomej robíš nervy jak blázen. Zas bude mať výhru proti nám. Proti nám? Áno, bo môžeme klam, jaký je proti tebe, chápeš? Všetci proti tebe. Z tebe tebe fakt adios. Na čo? Gajusa? Kurva. Počkej, vyhrá s Gajusom. Na čo bans? Čo ti jebe mi len na piču? To je strašné. A prečo si mu hegemona zabanoval? On to nevidí, vieš? No počkaj, ešte skápem one na bomby a normálne to môžem vymazať. Ale no to ako mohlo aspoň jedno dať dole, nemohlo? Či je to také, že ani nie? Haló? Jako? Počkaj, že čo? Že... nejako signál sa ruší, tuši. Nesekal som, že proste rozjebeš toho Gajusa ako text. A to je môj normálny... Šupak Candy. Počkaj. Jak šupak, ty kokočak máš, dobre? No, tak ako je v Stoneskine a má 6800. Však ale ten Stoneskin na Gajusovi bol tak, že 10 000 HP, alebo koľko? O 5. Ideme skúsiť ešte raz? Nemám na teba proste, Tomáš. No poď, daj to ešte raz. Máš, len si pikol hovno a banul si hovno ešte väčšie. Á, nedalo mi to teba už. Nervý.